krásny je ten korektor. Pane Bože, že ja som na neho zabudla. Mám tu dva nové produkty od NYX, ktoré chcem dnes vyskúšať. Jeden je starý a druhý je nový. Toto bol kedysi môj najobľúbenejší a najpoužívanejší korektor a úplne som zabudla, že existuje. Je to NYX Bare With Me Concealer Serum v odtieni Vanilla. A toto je nový púder NYX Wonder Snatch. Ja som zobrala v tom najsvetlejšom odtieni, čo je Sugar Surf 01. Rozmýšľala som medzi týmto a medzi tým Peach, ale som sa bála, aby ten Peach nebol taký moc Peach. Kedysi boli všetky moje make-up produkty od NYX. Všetky. To je veľa. Zabudla som, aké má krytie, ale viem, že to bol jeden z tých najlepších korektorov. Ja mám chvíľku pracovať, zatiaľ si dám make-up. Ten korektor má veľmi podobnú farbu ako ten make-up. Videla som samú chválu na tento púder, ale uvidíme, či je naozaj taký, ako reklamy hovoria. Kúpila som ho v DM a stojí 12,95, takže to nie je až taká strašná cena za púder, ak bude dobrý. Tento make-up je geniálny. To, na čo som najviac vedavá, prichádza teraz. Je korenička, ale prvýkrát mi to nešlo, no dobre. Open, close. Výborne. Toto je fajn, len toto ťažko robí, no. Vyzerá, že to bude fajn. Počkej, toto je baking alebo setting, Doriti? Setting. Milujem ťa, NYX. Výborné. NYX jednoducho vie, čo robí.